Ahojte všetci, dneska som tu ja, Tapa, a je tu so mňou Lucka. Ahoj. Ahojte. A vítajte pri ďalšej epizóde. A keďže teraz bol vlastne Pride po celom svete, tak sme sa rozhodli rozprávať na túto tému, pretože be who you are for your pride. A tak ideme sa o tomto rozprávať, áno, a tak asi teda ja by som povedala k tomu, že teda chcem o tejto téme rozprávať práve, lebo mňa sa to teda týka celkom dosť, keďže som súčasťou tejto komunity tým, že som gender fluid, čo je vlastne niečo, že sa môj gender akoby mení stále, ale v podstate je to nejaký gender, nejaká podkategória non-binary. Takže hej, chcem sa teda zapojiť do tejto témy hlavne kvôli tomu. A ako to máš ty, Lucka? Ja akože nesom o tomto nejak moc verbálna, alebo že sa nejak o tom nevyjadrujem verejne, lebo nikto sa ani nepýta, alebo nemá potrebu to nejak hovoriť, ale akože ja sa skôr zaraďujem do tej skupiny, že bisexual, takže obojpohlavie. Ale ja to zatiaľ také, že nebola som v žiadnom vzťahu, takže je to ťažké povedať, či by som radšej niekoho skorej preferovala jednu alebo druhú stranu, ale nechcem robiť rozdiely v ľuďoch len kvôli tomu, že aké sú pohlavie. Podľa mňa je dôležité, aký je ten človek vnútri. Hej, určite áno, a akože tiež s tou sexualitou je to také, že ešte stále sa akoby hľadám, pretože ja mám presné pomenovanie pre moju sexualitu, pretože ja som raz zamilovaná do nejakého K-pop muža, potom som zamilovaná do nejakého chalana zo školy, potom som zamilovaná do nejakej dievčiny, ktorá sa náhodne zjaví u mňa a tak proste nedokážem to pomenovať, ale asi by som sa zaradila do Demi, ale neviem presne, ešte stále si to akoby tak preštudovávam, že akí sú títo ľudia, ale ak som to správne pochopila, tak Demi ľudia sú vlastne takí, že sa moc akoby, že sa ťažko zamilujú do niekoho a že potrebujú mať nejaký veľký citový vzťah s ľuďmi. Nejaké prepojenie, veľmi konkrétne, veľmi silné. Hej. Ale inak akože to, ako si hovorila, že ešte si o tom nejako nehovorila nikomu alebo takto, tak to je ďalšia myšlienka taká, že čo si ja myslím, že nie som moc zastanca coming outu, pretože ani hetero ľudia proste nedojdu so svojimi rodičmi, že som hetero, áno, ale proste je to také, príde mi to také sprosté trošku, takže ale chápem, keď to niekto potrebuje, tak samozrejme má tu ten prístor. Áno. Ale práve preto ja akoby som nikdy nemala nejaký že veľký coming out, ale som v podstate out už 4 roky. Ale hej, proste otvorene o tom rozprávam, mám všade moje pronouns a nebojím sa o tom rozprávať, že vlastne niekedy si tak hovorím, že neviem, či to môžem povedať, ale potom si poviem, že OK, je mi to jedno, som to ja, proste keď ma ten človek príjme tak dobre, a keď nie, tak OK, bye, nebavíme sa. Takže áno, niekedy máš takú zábranu, lebo nevieš, ako bude ten človek reagovať a náhodou nechceš stratiť kontakt s ním alebo chceš mať dobrý vzťah s ním a nevieš,
čo si bude on o tom myslieť, alebo že ste si nikdy nerozprávali na túto tému. Ale tak zase nemôžeme si klamať, hej, do očí. To sa pretvára, že sme niekto, kto nejsme v podstate, hej. Hej, presne. Akože napríklad s rodičmi to mám ja teda tak, že pravdepodobne obidvaja tušia alebo vedia, ale mamina to nejako už nerieši, lebo proste sme to riešili celé 4 roky a už ju to akoby prestalo baviť. Zase táto je taký viac, že akoby to nechce prijať, tak ja mu to tým pádom ani nechcem nejako na rovinu povedať a tým pádom sa nikdy akoby k tomu tak nedokážeme sa o tom normálne porozprávať. Takže je to ťažké, hej, ešte stále čakám na tú správnu chvíľu, ale niekedy je horšie to, že niekedy ti ten človek ani tú správnu chvíľu nedá, lebo má blbé narážky alebo tak. Aj keď vieš, že proste to nemyslí zle alebo čo, že je dobrý človek, ale akoby tá spoločnosť je nastavená nejako a práve preto sa tak ľudia správajú. Je veľmi veľa, je to taký názov, možno niekomu to nebude niečo hovoriť, ale konzervatívnych ľudí, že proste nejsú k tomuto otvorení, lebo nikdy si neprešli tým osobne, alebo nezažili to o nejakej blízkej osobe, že by bol inej sexuality ako hetero, hej, alebo čo sa týka tejto témy LGBT+, je to pre nich nové a nechcú to prijať a nevedia sa s tým zmieriť v podstate. Hlavne, keď je to ich blízka osoba a najhoršie je vtedy, keď s tým nesúhlasia, že vôbec. A potom nastanú veľmi veľké rozdiely, veľmi veľké problémy a vedie to až k tomu, že sa prestanú ľudia v rodine rozprávať alebo stretávať proste, alebo dokonca rešpektovať. Takže to už je potom... Hej, presne, to je úplne akože takéto najhoršie, že strácaš ten vzťah s tými ľuďmi a potom ani už nemáš chuť sa s nimi rozprávať. Hej, to je podľa mňa akože najhoršie, ale aj to, že hlavne je podľa mňa tá trpezlivosť, že je aj strašná, lebo musíš proste čakať, kým ťa príjmu ľudia a fakt myslím si, že veľa LGBT ľudí s týmto má práve takéto najhoršie obdobie, že to tesne pred coming outom a potom vlastne počas coming outu, lebo to príjmaš aj vlastne seba, ale aj teba ostatní ľudia musia prijať a keď vlastne ostatní ti napomáhajú k tomu, aby si sa prijal sám seba, áno, a podľa mňa to je fakt, že najhoršie obdobie, lebo nevieš vôbec, čo je s tebou, cítiš sa úplne hrozne a vlastne aj v tom mojom období, vlastne ja som si na začiatku myslela, že som trans, lebo som proste nechápala, poznala som iba, že sú trans ľudia a som každému hovorila, že proste ja chcem byť chlapec a takto, ale nie je to pravda vôbec. Potom som vlastne našla tú cestu k tomu, ale bolo to hrozné, pretože ja som nevedela vôbec, čo so mnou je a proste mesiac som bola úplne, že chlapec a potom druhý mesiac som chcela byť úplne, že dievča, takže bolo to fakt, že nepoznala som samú seba a potom som našla, že toto je to a zrazu sebaláska existuje a potom aj keď to vysvetľuješ tým ľuďom a oni vidia to, proste rešpektujú ťa a hľadajú aj pochopenie, tak aj ty sa dokážeš sám seba viac milovať. Áno, to je podľa mňa veľmi dôležité, aby keď už viete, že cítite, že ste nejaký iný od ostatných, od
obyčajných ľudí, dajme to tomu, keď to mám tak nazvať, tak prijať samého seba a zistiť, že kto naozaj ste, čo naozaj chcete a ako sa naozaj cítite, aby ste to potom mohli akože aj dať vedieť ostatným a v podstate aj celému svetu, kebyže chcete, hej, lokalizovať sa. Hej. A aj keď tu niekto počúva, kto má proste nejaké takéto problémy, kľudne, ak nemáte koho sa teda s kým zveriť, tak kľudne nám môžete napísať, či už na Instagram, na mail, hocikam. Nebudeme samozrejme nikomu šerovať, takže a dáme vám naše ucho, takže ak to niekto taký je, kľudne. A tým pádom, že... No, môžeš. Nie, ja som ti skočila. Nie. Ja už na inú tému. Aha. No ja som tak chcela, že ešte všeobecne, že je veľa tých sexualít a je veľa tých orientácií a gender by mal byť v podstate asi len 2, že pohlavie je iba takto, pohlavie je iba pohlavie je chlap a žena. Pohlavie je chlap a žena a potom je viac orientácií. Tak to je, áno. No, neviem, akože ono to je, podľa mňa nie je žiadna taká správna tá odpoveď. Ako to presne je, ale keď ja môžem povedať môj názor, tak ako proste sex, áno, že pohlavie, áno. tak áno, máme muža, žena, áno, že proste máme tie črty, hormóny, blablabla, áno, že proste sa takto narodíme. A potom je už a vlastne pohlavie môže byť teda buď cis alebo trans, a to vlastne tí, čo sa tak narodia, alebo tí, čo potom už akoby, áno, trans ľudia. Áno, presne. A potom je gender, a to je už potom to, ako ty v podstate ako vnímaš samého seba. Áno, presne. Teda, to je taký môj pohľad, ale každý má na to úplne inú odpoveď. Niektorí povedia, že je 50 pohlaví, niektorí povedia, že sú 3, niektorí povedia, že sú 4, a podľa mňa není nič zlé na tom, len stačí sa len rešpektovať, podľa mňa, v tomto. To je základ celého, že proste je strašne málo toho rešpektu, úcty, empatie a sebeúcty v dnešnej dobe, že je úplne jedno, kto jak vyzerá, kto koho miluje, kto ako, čo sa za seba považuje. Proste sa rešpektujme. To je základ všetkého. Keď s niečím nesúhlasíš, ale netreba diskriminovať ľudí, netreba šikanovať ľudí za to. To je len tvoj názor. Zase nemôžeme sa pretláčať a vnúcovať niekomu niečo inému. O tom to ani není. Presne, aj ja každému vždycky hovorím, že nepotrebujem, aby si ma miloval a aby si ma mal rád. Proste to sa nedá milovať každého človeka na tejto planete. Je nás tu 8 biliónov a proste to je úplne logické, že sa nie všetci budeme mať radi, ale stačí sa presne len rešpektovať, že ty máš toto, ja mám toto a okej, dobre, nemusíme sa baviť, ale nemusíme si navzájom robiť zle. A to niektorí ľudia nedokážu pochopiť a práve aj preto sa dejú tieto zlé veci, ako napríklad teraz, čo sa stalo, že teda ten prechod prechodcov. No povedz, keď niekto nevie. Neviem, či to všetci videli. Neviem, kde presne to bolo, ale mne sa zdá, že v New Yorku. Možno v New Yorku? Mne sa niekde v Amerike to bolo a v New Yorku sa mi zdá. Neviem presne, kde to bolo, ale proste niekde spravili ten dúhový prechod prechodcov. Proste ako Pride, keď je, tak spravili dúhový prechod prechodcov a nejaký, nechcem
povedať nič zlé, ale proste nejaký idiot, áno, sorry. Išiel samozrejme s autom a celé to tam poničil. Neviem, ako vysvetliť ten proces, ako to zničil, ale proste to úplne celé zničil a no, takže tam je ukázaný ten úžasný rešpekt v úvodzovkách a práve tam boli aj komentáre, teda bolo to na slovenských stránkach a boli tam komentáre typu, že prechod prechodcov má byť čierno-biely a proste, že myšlienky ako že iba žena a muž dokážu vychovať slušné deti, ale práve tu som si povedala, že čo je slušné na tom ničiť verejné priestory a zároveň aj diskriminovať nejakú komunitu. No to je to, že vnúcujeme názor a vnúcujeme vlastné videnie sveta ostatným. Hej, a proste áno, súhlasím s tým, že muž a žena dokážu vychovať slušné deti, ale myslím si, že aj ako gejovia a lesby dokážu vychovať slušné deti, takže I guess. Nejde o to, že akú máš sexualitu, ale že aký si človek, že proste Presne. robíš správne rozhodnutia, či si vzdelaný, či si možno expert nejakej oblasti. To je jedno, že s kým spíš, hej. Áno, presne. Ale to je úplne akože vždycky to je len o ľuďoch všetko. Že práve ako položiť túto vetu? Proste že nikto v podstate nemusí byť zlý. Žiadna skupina není zlá, ale sú tam zlí ľudia. Takto. Že vždycky to je iba o tom človeku. Veľmi dôležité je podľa mňa výchova. Tým, ako je človek vychovaný a aké sa mu vštepujú ideály a názory a kým je obklopený akou skupinou ľudí, rodinou a to už potom oni sa učia tie deti od nich. Takže potom to už ide do tej dospelosti. Z domu v podstate. Inak ja som aj teraz... No, hovor. No, ja som nič nechcela. Že ja som teraz aj teda... Nebolo to teraz, bolo to už dávnejšie, ale videla som práve, že aj na Instagrame, ale hovoria to aj viacerí ľudia, že väčšinou muži, tak to poviem, hovoria, že oni nemajú radi LGBT komunitu, pretože a gejov a takto kvôli tomu, že mali nejakú skúsenosť, ktorá nejako ich proste sexuálne obťažovali. A áno, ja nehovorím, muselo to byť traumatické, áno, že teraz niekto sexuálne obťažuje, ale hádžeš celú jednu skupinu a to je presne úplne rovnaké, ako keby povie nejaké dievča, že ja som bola sexuálne obťažovaná, takže ja teraz nikdy nechcem mať s mužom nič spoločné, lebo nenávidím mužov. A áno, ja chápem, že proste je niekedy ťažké si nájsť nejakú cestu k tým ľuďom, pretože áno, my strašne ľudia všetko zovšeobecňujú, ale hej, hádzať všetkých do jedného vreca je podľa mňa To je to isté, keď povieš, že nie všetci muži, ale ide o to, že ty nevieš, ktorý áno a ktorý nie. O tom sme sa bavili, že proste
nemusí to byť každý jeden, ale ty nevieš, ktorý to môže byť a ktorý to není. Čo sa hlavne teraz týka toho sexuálneho obťažovania a podobných vecí. Čiže to je úplne to isté. Hej, ale presne, ale vieš, že potom niekto povie, že tu proste nenávidí LGBT, lebo sa teda stretne s nejakým takýmto zlým, áno. Určite ten človek nemôže byť proste dobrý, áno, keď ťa sexuálne obťažuje. Ale proste hádzať celú jednu skupinu je podľa mňa veľmi zlé. Není to správne, není to rozumné a není to... Proste není ten človek ako v poriadku podľa mňa, keď kvôli jednej veci neznáša celý jeden spektrum ľudí. Len kvôli jednému. Niektoré zážitky môžu byť také, že veľmi silné, že dobré, že nechcú mať s nimi vzťah, ale netreba ísť až do diskriminácie a šikany. Hej. Každý sme nejaký a každý nejaký budeme a nebudeme všetci takí istí. Takže len sa treba rešpektovať, to je celé. A keď nesúhlasím, keď nesúhlasím, snažím sa aspoň poučiť samého seba a čítať si nejaké veci, nehať si poradiť, porozprávať sa s ľuďmi, ktorými sú v tej komunite a ktorí možno nie sú v tej komunite, ale akože sú podporovatelia tej komunity, tak len treba byť otvorený. To je celé, lebo tí konzervatívni ľudia sú veľmi uzavretí a nechcú počúvať ostatných, len sami seba. Inak teraz mi napadlo aj, že keď je Pride, ako už sme sa aj o tom my dve bavili zrovna, ale sa mi zdá, ale že tak vždycky sú proste veľké spoločnosti, ktoré si napríklad dajú do loga dúhu alebo takto. Máš na to nejaký názor, alebo... Že začnú napríklad vyrábať produkty v dúhovej farbe, v dúhovej kombinácii, alebo že propagujú tú komunitu len v tom období júl. Záleží... Podľa mňa akože... To je strašne čudné. Je to čudné, ale záleží od spoločnosti a od firmy. Keď vie, že tá firma podporuje tú spoločnosť a je o tom akože veľmi otvorená, že veľa rokov a nerobí to len vtedy, keď je Pride Month, ale keď proste non-stop, tak je to iné, ako keby, že zrazu je nejaká nová spoločnosť a nemám iný nápad na marketing, tak poďme robiť Pride, tak to je také už využívanie podľa mňa situácie. Hej, akože tiež presne, že keď akoby počas celého roka, že nejako propagujú, tak je to také, že im celkom verím, áno, a že len proste na jún si dajú dúhové logo, tak je to také, že v pohode, ale keď presne, že dajú si iba cez ten jún a potom je to proste tabu, ani sa o tom nerozpráva, ani nič, zakázaná je to úplne zakázané, tak mi to príde také čudné, že na čo fakt len marketingový ťah. Áno, bohužiaľ ten marketing je veľmi silná vec v dnešnej dobe, lebo čím viac ľudí opútaš, tak tým viac peniazí môžeš získať a to potom už je len využívanie zo strany korporácií. Inak teraz aj v podstate som si všimla, že sa to dosť robí. My sme obidve fanúšikovia BL, áno, môžeme rozprávať. Tí, čo neviete, čo je BL, tak je to vlastne skratka pre Boys Love a je to vlastne žáner, či už kníh, komiksov alebo seriálov.
Ale hej, proste BL teraz začína byť veľmi populárne a všimla som si, že dosť často, aj keď to není BL, ale vždy proste dávajú do seriálov nejaké LGBT postavy a ja nehovorím, niekedy fakt, že sú tam dobré tie postavy, že dávajú mi tam zmysel. Ale proste niekedy toho je vidieť, že to je presne že na silu, že len aby to tam bolo, aby to ľudí pozeralo. Ale napríklad aj Netflix to často robí, že on uprednostňuje viac tie gay veci ako, ako proste GL, áno? Lesbian. A to som si úplne, v poslednej dobe si to úplne všímam, že aj toto je taký akoby marketingový ťah, že práve používajú tieto autory, alebo ako môžeme nazvať, že na schvál to tam dávajú, len aby to viac ľudí pozeralo. Vidia, že to je populárne, vidia, že to je trendy v podstate a chcú Presne. sa začleniť a chcú zarobiť peniaze, takže áno, bohužiaľ, aj tak toto je. Ani to sa mi nepáči, že ako LGBT začína byť ako trend, ale nehovorím teraz, že ľudia, že sú LGBT kvôli tomu, že je to trend, ale práve ja som už veľmi dlho anime fanúšikom, takže práve teraz pretože tam je to úplne, že dokonalo krásne vidieť a pre výbov máme taký termín proste pre fanúšikov alebo fanúšičiek konkrétne, ktoré milujú, že BL a hovorí sa im, že fujoshi. A podľa mňa akože tento fandom v podstate, by som to mohla nazvať, mi príde strašne čudný, pretože mne už prídu ako keby mali taký fetiš skorej a že už to prechádza cez hranicu normálnosti, pretože ak niekto z vás čítal napríklad, alebo pozná celú túto komunitu, alebo ako ju nazvať, tak poznáte pravdepodobne aj Killing Stalking. A to je podľa mňa jeden veľký problém, pretože použijem to ako príklad, pretože áno, rozprávame sa tu o celkovo LGBT komunite, ale chcem použiť práve tento konkrétny príklad, pretože Killing Stalking je príbeh, prosím pekne, o doslova, že o vrahovi a o stalkerovi, proste o chlapcovi, ktorý stalkuje druhého chlapca a potom zistí, že ten druhý chlapec je vrah. No a ten vrah si ako sa to povie? Ho uväzní doma, u seba doma. Nepovie sa to uväzní, to povie. No to je jedno, proste ho unesie, tak skorej by som to nazvala. A proste mu robí zo života peklo, áno. A títo fanúšikovia, tieto fujoshi, ako som ich nazvala, alebo ako ich nazývame, oni si myslia, že to je romantický príbeh. A oni ich úplne, že milujú, šipujú, akože OK, nedočítala som to, dočítala som do polovičky, ale stačilo mi, pretože ono to môže byť dobrý príbeh, ako je to proste taký thriller, áno, ale nechápem, prečo ich šipujú
keď to nemá byť romantický príbeh. Oni sú doslova obidvaja, tie hlavné postavy sú úplne zlí ľudia a proste mne to tak vadí celkovo, že títo ľudia sú proste tak zahladení do toho, že to je proste gay, že oni nevidia ten problém. Aj napríklad Heartstopper ešte je taký dobrý príklad. Vlastne to je seriál na Netflixe, ktorý je veľmi, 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 veľmi dobrý. A ja ho úplne milujem. Je to jeden z mojich obľúbených seriálov. Ale napríklad stala sa taká vec, že zistili, že hlavnú rolu hral teda Kit Connor a zistili, že má frajerku a fanúšikovia boli úplne že naštvaní kvôli tomu, že má frajerku. Ale pritom prečo? Proste nepochopili podstatu toho seriálu, lebo my nejdeme proste súdiť človeka, áno, že teraz je buď gay, lesba alebo hetero. Že v podstate je to úplne akoby to isté, čo robia homofóbia, ale naopak. Že teraz oni ho odsudzovali, že má frajerku a hrá bisexuála. Takže príde mi to čudné. Neviem. Celé To už je potom z tej strany ty hovorila, že fetiš, alebo jak by som to nazvala, že proste presne. už také vykresľovanie si úplne mimo tej reality, že čo to naozaj je. Uh-huh. A práve preto aj ja, akože som veľký fanúšik BL, áno, pozerám stále, však vieš, ale, ale práve preto ja ho aj niekedy, že pretože niekedy to je vidieť, že to proste iba používajú ako... Áno, že proste využívajú to ako... Buď to pozerajú, lebo všimni si, že väčšinou sú populárne tie erotické. Tak, áno, to som si všimla, áno. Lebo proste oni majú v tom fetiš a preto to všetci pozerajú. Že nepozerajú sa na to, či je to dobrý príbeh alebo nie. Ono to môže byť úplne totálne sprostý príbeh, úplne hrozné to môže byť, ale proste ľudia to milujú, lebo to je gay. Vieš, kebyže to je hetero, tak už všetci na to nadávajú. A to mi vadí na celom tomto fandome a to, že vlastne LGBT sa začína byť ako trend a nie ako reálna vec. Hej, no. Ono, dobre, keď už sa bavíme o tých filmoch, tak dobre vnášať to tam, ale tak prirodzene, že proste všetky skupiny ľudí, nie, že proste teraz bude mať príbeh a všetci tam budú iba LGBT komunita, hej. To už je možno trošičku niekedy prehnané, lebo... Však je presne BL a to mi vadí na BL, že proste všetci sú tam, že tam není jedna postava, ktorá by bola hetero a keď je, tak je tam a potom sekundu na to sa z neho stane second lead a už je zrazu gay, takže... Ono je to veľmi zložitá téma, lebo ono z jednej strany dobre chápem, že chceme to viac dávať do povedomia ľudí všeobecne, aby to prišlo také prirodzenejšie všetkým už konečne, ale niekedy je to naozaj prehnané. Že už niekedy je už toho veľa, že už je to zbytočne a že už je to len kvôli marketingu a popularite a... Presne. Akože napríklad môj tato, keď pozeráme nejaký seriál a dajú... Teraz proste tie novodobé seriály, áno, majú už LGBT postavy a keď tam dajú len jednu postavu, proste sa objaví iba raz v jednej epizóde, ani není hlavná postava, proste sa tam iba objaví raz a potom môj tato začne hučať po celom dome, že všade to pchajú a takto, ale podľa mňa je to OK, že dať
tam, pretože presne, potom sa to začne normalizovať. Ale hej, niekedy je toho moc, keď už je ten vlastne tí fanúšikovia, ktorí majú ten fetiš, tak áno, to už je moc, ale hej, podľa mňa je dobré dávať že do seriálov. Takto. No dobre, trošku sme už preskočili do inej témy. Hej, ale... ja teraz akorát nad tým rozmýšľam, že nejako, že dlho rozprávam o seriáloch. Ideme ďalej. Ide o to, že je strašne veľká ignorancia z tej strany, ktorá není zapojená do tej komunity, hej, a ktorá nerešpektuje tú komunitu. Že proste, budem sa opakovať, ale že proste není sú otvorení, že sú strašne uzavretí a že nechcú si vypočuť iný názov, nechcú mať rešpekt voči tým ľuďom, lebo proste oni si myslia, že to není správne, alebo že by sa to nemalo, ale proste kto to povedal? To je proste, nemôže si človek robiť, čo chce, kým to není so zákonom zle. Jako... Hej, presne. Že proste žijeme tak, aby sme sa mali všetci dobre, nie? Áno, aby je to ťažké. Jedno pekné moto sa mi páči, že rovnosť nikoho nezabíja, že proste keď sme si všetci rovní, sme si všetci rovní. Proste, kým niekto není vyššie alebo nižšie, tak svet bude krásny. Vidíš, a teraz mi napadlo práva celkovo. Poďme sa baviť o tom, keď už máme preskočiť zo seriálov k dôležitejšiemu, tak ako napríklad teda, áno, svadby a celkovo. Viem, že je to povolené iba v 36 krajinách oficiálne, sa mi zdá. 37 to bolo? Mne sa zdá, že tak nejako. 32-36 krajín, čo je proste... No raz prednedávnom v Tajsku povolili. Áno. A aj v Grécku sa mi zdá. A akože nechápem, kde toľko čakali, keď oni sú v podstate zakladatelia LGBT. Hej, že proste je to strašne málo. Je to strašne málo, tých 36 na celý svet. Hej, áno, je strašne. Akože nechápem, kde toľko všetci čakajú. A nechápem, kde Slovensko toľko čaká. Akože áno, teraz máme horšie veci, ktoré by sa mali teda riešiť, ale hej, nie je to úplne, že najdôležitejšia vec, ale je veľmi dôležitá. Myslím si, že pre celkovú spoločnosť. Podľa mňa je to v celom svete strašne ovplyvnené tým kresťanstvom a tým, že to kresťanstvo to nepovolovalo alebo nepovoluje, že proste že iba žena a muž. To je celé. A strašne veľa tých krajín sú veľmi silno kresťanské a veľmi napríklad Slovensko. Veľmi veľa dôležitých ľudí v politike sú, no poviem to tak, starí chlapi, hej, proste z minulého storočia, že proste nevidíme tú novú generáciu, to nové zmýšľanie, ten nový život a je to stále strašne zastarané a nehýbeme sa dopredu. Dobre, chápem, kresťanstvo je to každého vlastná vec, možnosť a vôľa, ale zasa to je to isté vnúcovať niekomu niečo. My, čo chceme, je rovnosť. My nechceme niečo navyše. My chceme byť rovnakí. Presne. Úplne super si to povedala. Ale hej, akože hej, je to možno aj tým teda, že áno, kresťania a práve inak aj tuto bola taká, že sa to zle akoby preložilo v tej Biblii vraj, teda neviem to úplne, že na 100% či to tak bolo, ale hovorí sa, že práve
v Biblii nebolo písané o tom, že si áno, dvaja muži nemôžu lahnúť k sebe, áno, pekne povedané, ale že muž s dieťaťom. V podstate bola v Biblii odsúdená pedofília a ľudia si to pretvorili podľa seba. Áno, to som čítala, že proste potom z tých prekladov, keď sa to prekladalo, že niekto to preložil na toho chlapa s chlapom a nie do originálu, jak to malo byť v skutočnosti. Áno, to som počula, Hej, áno. lebo panovníci si pretvárali tú Bibliu podľa seba, aby sa im to hodilo. Áno. Takže to je taká vec, že prečo vlastne akoby kresťania odsudzujú. Ale hej, myslím si, že samozrejme áno, je to o človeku. A no, určite je to podľa mňa teda veľký problém pre LGBT komunitu tu na Slovensku, pretože Slovensko je celkom teda kresťanský štát. Veľmi pobožná, veľmi taká silná viera tu je. A veľmi silné stereotypy a konzervatívni ľudia. Tým, že prevažuje staršia generácia nad mladšou. Hej, presne. Inak aj teraz v Česku prednedávnom akurát, neviem presne, nejsom úplne s tým oboznámená presne, ako to funguje, alebo ako to nazvať, ale viem, že teraz oni sa priblížili k tomu, že povolili niečo pre niečo také ako nie je to úplne, že svadba alebo také, ale nejaké, že registrované partnerstva to bolo. Áno. A tiež to je proste OK, je to lepšie ako nič, ale stále to nie je ono. Že stále to nie je tá úplná rovnosť. Ja myslím, že v celom svete, ak to nastane, tak to bude veľmi, veľmi ešte dlho trvať, bohužiaľ. Hej, podľa mňa akože úplná ako to povedať, že proste nebudú rovnoprávnosť. ľudia, áno, nebude úplne, že rovnoprávne, ale hej, ako myslím si, že práva raz sa k tomu dostane, ale neviem kedy, ale raz sa k tomu dostane a podľa mňa stále tu bude tá nenávisť skorej takto. Áno, lebo vždycky tu budú existovať takí ľudia, ktorí s tým nebudú súhlasiť, akože my to do nich nemusíme akože vnúcovať alebo dávať im to rovno pred oči, ale všetko záleží od výchovy a od skupín, v ktorých sme a tým, že sme není naučení rešpektovať ľudí okolo seba, tak potom vznikajú také situácie. Je to strašne smutné, lebo akože celkovo aj ten incident v Bratislave pri tehlárni, či ježiš, jak sa to volá? Tepláreň. Aj celkovo, keď takéto incidenty sa proste dejú všade, tak mne doplaču, pretože mňa ako človeka z tejto komunity to strašne zasiahne. A mne sa chce fakt plakať pri tom. Aj vtedy som aj plakala, aj všetko, asi aj 3 dní som plakala, pretože to je fakt, že ty sa bojíš. Že bojíš sa kráčať po ulici, čo je len s duhovou stužkou, lebo nevieš, čo sa ti stane. A je to úplne strašné. Že nemôžeš byť hrdý na to. A si hovorila, že ti bolo smutno a nejde o to, že si bola z tej komunity, to by ti malo prísť smutno kvôli tomu, že to je ľudský život. Hej, áno. Už v tom zmysle, že proste
To je jedno, že aký bol. Ale už bol nevinný a nič nespravil a on zomrel. Len kvôli tomu, že existoval. Tak ako chcel. Hej, akože toto ja som fakt, že vďačná mojej mame, že ona akoby dokáže tiež takto akoby súcitiť, že s veľa vecami nesúhlasí, ale snaží sa všetko pochopiť, aj mňa teda. A fakt, že ona nestratila tú svoju ľudskosť, aj keď teda nesúhlasí s tým. A áno, poplakali sme si vtedy spolu. Ale hej, teraz som skôr myslela s tým, že vieš, že ťa to zasiahne ešte trikrát viac, keď vidíš, že v podstate idú proti tebe. Že netýka sa to konkrétne teba, ale je to v podstate niečo. Ja som tým chcela povedať to, že by to malo zasiahnuť všetkých a nie len tú komunitu. Lebo proste to bol ľudský život. Áno, áno. Určite áno. A nestáva sa to len tu. Proste po celom svete. Každý deň určite niekto len kvôli tomuto dôvodu zomiera. Hej, však v niektorých krajinách je aj dokonca ako trest smrti za to. Takže teda za to, že si proste gej a to je strašné. Fakt, nemôžeš byť ani človekom. A to je to, ešte som chcel povedať, že to nie, že sa to niekto naučí taký byť, ale proste taký sa už narodí človek, že proste cíti, že niečo je inač. Áno. Že proste to nemôžeme na nikoho hodiť. Napríklad, že keď to rodičia hádžu napríklad na celebrity alebo na niekoho, lebo ich dieťa, No inak to je taká vtipná skúsenosť u mňa. No, my sme, áno, všetci vieme, že ja som teda chodila na cirkevnú školu, takže vieš si predstaviť asi, aké tam názory boli, ale aj naša trieda celkovo bola veľmi taká konzervatívna, ale potom vlastne ja som vlastne začala asi v roku 2018 som začala vnímať, že niečo je inak, že to není ono. A samozrejme začala som si akože vyhľadávať tieto veci, ale ako ja som aj predtým bola celkom taká, že som sa akoby zaujímala. Áno, ja som patrila proste do tej skupiny Fujoshi, o ktorej som rozprávala predtým, ale skorej to som tam patrila kvôli tomu, aby som poznala samu seba viac. Ale hej, ja som proste si zisťovala takéto veci a samozrejme všetci v triede ma za to trošku nenávideli, ale keď videli, že OK, že však ona není zlá, teda neviem, čo si o mne mysleli, ale vyzerali tak, že ona není zlá, že si to o mne myslia, tak potom začali aj oni celkovo tak podporovať LGBT a potom, keď som mala coming out, keď som to povedala mojej mamine, tak ona mi na to povedala, že to máš z toho anime a že to máš z toho, že ťa spolužiačka na to prekonvertovala a takto a ja, že asi ne, lebo proste všetci boli homofóbni a ja som všetkých presviečala o tom, že ne, že to sú len ľudia, takže hej, nikto to nemá z ničoho, proste to sa tak narodíš a potom ti neskôr začne aj dosť si začneš uvedomovať veci napríklad zo škôlky, ktoré sa ti diali a začne si, že aha, to nebola len hra, to bolo toto, že proste, že chápeme. Neviem, ako to presnejšie vysvetliť, ale presne som chcela nadviazať na to, že áno, mne sa presne stalo to, že mi niekto povedal, že to mám z niečoho, ale nie. Proste ja to som taká odjak živá. Teraz nejdem o to, že niekto si môže pri tých veciach uvedomiť, že aha, možno a ja som na tejto situácii, ale nejde o to, že z ničoho nič sa on stane niekým iným, že pozrel ten seriál alebo čo.
Presne. Akože mne raz aj sestra povedala, že ja som vlastne robila cosplay, alebo skorej, no, proste cosplay, ale ja som cosplayovala väčšinou mužov a mne sestra vtedy povedala, že tebe tuším ten cosplay, že pomáha, že v tomto, že sa cítiš byť viac akoby no, chápeme? Sa cítim viac byť samou sebou, alebo ako to vyskloňovať, sorry, neviem skloňovať, ale a presne ja som si vtedy uvedomila, že hej, že proste tam podľa mňa v tej anime komunite je veľa LGBT ľudí práve kvôli tomu, lebo vidia, že tam nájdu akoby takú tú, že je to OK. A hej, len ti môže niečo si pomôcť presne uvedomiť to, ale hej, nič tu není také, že čo by ti povedalo, že neviem, nejaká vec alebo niečo vidíš, čo ja viem, vidím nejaký seriál a sú tam dvaja muži, dajú si pusu a ja si poviem, že OMG, ja som gay. Nie, tak to nefunguje. Proste to je proces uvedomovania a proste je to od narodenia. Není to, že teraz lusknutím prsta. Presne ako si povedala, že není to, že hneď teraz a zmení ťa to. Už máme veľkú časť za sebou dnešného podcastu, tým, že sa blížime už k 1 hodine, takže by som to nejak ukončila. Že... Akurát pozerám aj ja na čas inak. Veľmi dôležitý je rešpekt. Empatia a súcit, to je vždycky. Takže... Hej, zachovajte si svoju ľudskosť. No a takže teda sme pri konci už. Neviem, chceme to nejako zhrnúť, alebo sme... Keď poznáte niekoho v tejto komunite, môžete sa s ním porozprávať, či náhodou nemá problémy. Ak si myslíte, že do tejto komunity patríte, tak skúste si nájsť niekoho, s kým sa môžete porozprávať. Hej. A kľudne môžete aj nám napísať, keď ste si náhodou niečím není istý, alebo niečo by ste chceli vedieť viac. Tak kľudne akože nám napíšte. My sme otvorení ku všetkému. Takže asi tak. Ďakujeme za vypočutie. Dúfame, že budete mať príjemný zvyšok dňa. Áno. A ešte raz, be who you are for your pride. Áno. A mimochodom, 20. júla v Bratislave je Pride, takže vidíme sa tam. Áno. Dúfam. Milujte sami seba a milujte všetkých okolo. Áno. Pekne povedané. Ďakujeme ešte raz za vypočutie a... Ahojte. Čaute.